Centrum sociálnych služieb Juh Trenčín, ktoré je v zriadovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja, zorganizovalo obľúbené jarmočné podujatie s podtitulom Divoký juh. Pripravená bola prezentácia výrobkov zariadení sociálnych služieb, tvorivé dielne či rôzne súťaže. Za Trenčiansky samosprávny kraj môžem povedať len toľko, že my sme veľmi radi, pokiaľ všetky aktivity zamestnancov a klientov našich zariadení sa spoza múrov zariadenia dostanú aj von k ľuďom, ku komunite. Je potrebné vedieť, že v zariadeniach sú veľmi šikovní ľudia a toto všetko je vlastne také zrkadlo kvalitnej a vlastne takej práce zamestnancov zariadení sociálnych služieb a vždy budeme podporovať každú jednu aktivitu, ktorá vznikne, pretože je potrebné, aby sa sociálne služby otvárali všetkým. Prečo ste sa rozhodol prijať pozvanie a podporiť toto podujatie? Ten dôvod je úplne jednoduchý, pretože som osadník kmeňa susedského. Tomuto zariadeniu mám veľmi blízko z hľadiska môjho bývania a veľmi rád som prijal pozvanie pani riaditeľky Centra sociálnych služieb tu na juhu na dnešné podujatie, ktorým je jarmok a prezentácia prác klientov zariadení Centier sociálnych služieb nielen tu z Trenčína, ale aj širšieho okolia v rámci nášho trenčianskeho kraja. Podujatia sa zúčastnili kolegovia z rôznych zariadení, pre ktorých je takéto podujatie vždy príležitosťou, ako stretnúť priateľov, alebo sa zoznámiť, zabaviť sa, či si niečo milé odniesť ako suvenír. Tým, že klienti sú veľmi šikovní, teda že tvoríme, vytvárame a robíme nové techniky, teda šijeme, lepíme, malujeme a zistíme tie naše ďalšie možnosti. Radi sa zapájajú vaši klienti do takýchto aktivít? Určite. Hlavne tí, ktorí sa teda podieľajú na tejto tvorivej činnosti, tých väčšinou pozývame a teda v podstate aj ostatní. Radi sa zúčastnia takýchto verejných akcií, teda kde je možnosť nejakého výletu, spoznania nejakého nového zariadenia a klientov. Preto to vyrábame, že máme dlhý čas a baví nás to. Ujde nám čas a potom si to pochválime. Napríklad, keď dostaneme ten materiál, to sa zdá, že nič z toho nebude. Ale až to vytvoríme a pozrieme sa na to, tak je to celkom. Čo zabáva najviac vás na týchto podujete? Čo ma zabáva? No, že sa stretáme vlastne, že nadväzujeme nové priateľstvá. Poznáte sa už medzi sebou? Áno. Atmosféru dotvárali scénky pripravené klientmi sociálnych zariadení v spolupráci s inštruktormi, ktorí pomáhajú pri tvorbe programu a výrobkov ponúkaných na jarmoku. Vyrábame také papierové rúže, z ktorých potom skladáme takéto vence, alebo robíme krepové rúže, takisto z ktorých potom vytvárame nejaké kytičky. Klienti vytvárajú, radi zdobia takéto fotorámiky, potom šijú takéto milé myšky veľmi, zajačikov a tak rôzne. Sociálne služby sú v kraji sektor, ktorý si zaslúžene pýta pozornosť zo strany kompetentných a ktorý zaznamenáva vo svojich službách za posledné roky progres. V mojej takej dlhoročnej praxe môžem povedať, že sociálne služby veľmi výrazným tempom začali napredovať, hlavne v poslednom období a hlavne teda aj je vidieť v tých investičných akciách. Trenčiansky samosprávny kraj sa venuje značný obnos finančných prostriedkov práve na rôzne rekonštrukcie, skvalitnenie, humanizáciu sociálnych služieb, pretože potrebujeme, aby bola klientom v zariadeniach poskytovaná práve kvalitná služba. Svojím spôsobom treba týmto ľuďom prejavovať aj takýmto spôsobom spolupatričnosť, úctu a ukázať im, že teda vieme a myslíme na nich a vieme byť v istých chvíľach spoločne s nimi, pomáhať im a toto je takou myšlienkou a takým motom a preto som prijal pozvanie pani riaditeľky dnes sem. Vedenie TSK sa s Centrom sociálnych služieb na juhu v Trenčíne dohodlo aj na ďalšej spolupráci, nielen z hľadiska rozpočtu, ale aj podpory aktivít klientov centra.